tejto zatiaľ veľmi otvorenej a vyrovnanej partii. Dlhý pás na Toliča, ktorý pekne nabehol do šance. Tolič, gól! Gól 1-0! Tento raz sa Tolič dlhému pasu dostal. Pomílená obrana Harry Sulimasol nestihla zareagovať a prekonaný aj Van Alves. Marko Tolič nadvezuje na svoj gól zo štadiona Samiho Ofera v Haife. Slovan zásluhou tohto chorvátskeho futbalistu vyhráva v domácom prostredí 1-0. Ešte raz dlhá lopta, skvelý nábeh medzi obrancami, medzi Kažuom a Muketu Musundom. Pekné spracované lopty a zo 7 či 8 metrov bezpečná koncovka cez brankára. Rovnako tak pochválime prihrávajúceho Juraja Kucku. Toto bol znamenitý gólový pas.